Vidím, sa už nikto nehlási. Vážené kolegyne, vážení kolegovia, dovolte mi, aby som sa tiež vyjadril na túto otázku. A hneď by som začal otázkou. Vážení páni poslanci, komu vy slúžite? Cudziemu subjektu alebo občanom mesta Rimavskej Soboty? Kto vás zvolil do funkcií poslancov mestského zastupiteľstva? Občania mesta Rimavskej Soboty. Dámy a páni, ako počujem tie vaše pripomienky, prosím vás, pekný kus uvažujte. My v Rimavskej Sobote v podstate prevádzkujeme 8 materských škôl. Máme jednu, tak si dovolím povedať, cirkevnú materskú školu súkromnú. Aj vtedy som veľmi zvažoval, či to podpíšem, to uznesenie, či to nepodpíšem. Dámy a páni, vy si vôbec uvedomujete, však vedúca odboru povedala, ak budeme ešte ďalej špekulovať, tak my musíme prepúšťať učiteľky materských škôl v rámci mesta Rimavskej Soboty. Však my máme 100 voľných miest v našich materských škôlkach. Uvedomujete si to? Ja nie som voči pánovi Šabovi naladený, ale chránim záujmy mesta Rimavskej Soboty a záujmy tých ľudí, ktorých budeme musieť prepustiť. Uvažujete nad tým, že 100 detí máme voľných, teda môžeme prijať, má voľných miest. Pán Šabo otvorí ďalších 40, odídu na Šieveničný vrch. A vy toto podporujete, vážení kolegovia, pri všetkej úcte. Pán viceprimátor a ďalší môže menovať, pán Halás, pán Valo, pán Demeter, pán Juhásova, pán Gulík, pán Föze. O čom vy to hovoríte, vážení páni? Ja nie som, hovorím, ani proti konkurencii, ale ubližujete mestu Rimavská Sobota. Keby mi vedúca odboru povedala, že potrebuje minimálne 20-30 miest ešte zabezpečiť, ale máme 100 voľných miest na naše deti, pre naše detičky. A vy takto uvažujete? A niekto si tu dovolí povedať, že sa uzatvárame pred okolitým svetom. Pán Valo, to je uzatváranie sa, to je chránenie občanov mesta Rimavskej Soboty. Však, Pane Bože, dovolím si povedať, že 10-15 učiteľek materských škôl budeme musieť prepúšťať, ak pán tu naštartuje. A my chránime, pán Föze, podnikateľa. Až vy tvrdíte, že iné dačo nemôže byť v tej škole. Čo pán Kopec urobil? Len materská škôlka. A my to ideme riešiť ako poslanci. No, nehnevajte sa. Dobrý hospodár, páni poslanci, takto nerieši veci v meste Rimavská Sobota. Ako vy hovoríte. Však vy idete voči vlastným občanom, vážení páni poslanci, uvedomujete si? Tu nejde o to, že aké sú to priestory, pani Juhásova, čo ste naznačili. Ja verím, že sú pekné priestory, ak som videl, ale také priestory ja môžem prezentovať aj v našich materských škôlkach, v voľných triedách, kde nemáme deti. A vy ty uvažujete? Ja už vidím, že poslanecké kluby si dohodnuté, ale zrejme budete musieť prebiť veto primátora, vám už teraz hovorím, pretože ja chránim záujmy občanov mesta Rimavskej Soboty. Na to nezabudnite, vážení priatelia. Takže uvažujte, samozrejme, môžete hlasovať, budete hlasovať, ale zrejme nastúpi tu právo veta primátora mesta, pretože tak ľahko to neprejde. Ja chránim záujmy občanov a našich materských škôl mesta Rimavskej Soboty. A to mi nikto nevyvráti. A tu bohužiaľ musím povedať jednoznačne, pán Vaš, 110% s vami súhlasím, čo ste povedali dneska po obede, čo sa týka tejto materskej školy. A to nie je útok na vás, pán Šabo, určite nie. Ja si vážim vašu prácu, ale prosím vás, nájdete si tam priestor, kde to potrebujú tie mesta. Rimavská Sobota, musím vám to takto povedať, my vás nepotrebujeme, máme dostatok. Dostatok priestorov v rámci mesta Rimavskej Soboty. A keď prídete, ja tých 10-15 učiteľiek musím prepustiť. Takto uvažujte, vážení kolegovia, páni poslankyne, páni poslanci. Takže, samozrejme, k tomuto názoru sa môžete pridať, ak bude potrebné, ešte tiež sa vyjadrím, ale nechcel som ani pána Šabu uraziť, ani nikoho. Ale dámy a páni, páni poslankyne, páni poslanci, uvažujte. Lebo ak zahlasujete za tento návrh, idete proti vlastným občanom, proti vlastným učiteľkám materských škôl mesta Rimavskej Soboty. Pán Valo, nech sa páči.